Ja by som išiel tak pomalšie. Dobrý deň. Vítajte pri novom videu Behind the Scenes. Behind the Scenes! Zatiaľ sú známe tri obete. Opýtali sme sa žiačok tejto školy na pohľad na vec. Ja som to videla. Ešte raz, som s tom, prepáčte. Bol to úplne nevinný deň, dokým deti nechytili knihu a neskápali. Nespadli na zem a nezomreli. Dobre, okej, bolo to super, poďme ešte raz. Ja som videla tu pred školou. Nemôžeme ísť ďalej, on sa smeje. Sophie! Ty si videla tu bratku v jedálni, ja som videla tu pred školou. Videli ste, čo sa to udialo? Páchateľa. Bol to nevinný deň, dokým nechytili žiaci knihu a nespadli na zem a zomreli. Asi bolo to kniha. Sophie! Sophie! Posledná veta! Ty gorila jedna! Videla tú vraždu v jedálni. Ja som videla tú pred školou. Vy ste videli páchateľa? Nie. Dobre. Nie, dobre, dvate, chodte ešte raz. Baby a Sophia, ty sa nesmeraj. Dobre. Dobre, poďme na to. Keby ste vedeli viac informácií, neváhajte zavolať na políciu alebo na číslo, ktoré máte na obrazovke. Ako dlho sa to točilo? Učiteľ nám tu radí otázky, to je taký fun fact. Točilo sa to 3 roky. 2 roky? 2,5. Veľa rokov sa to točilo. No. A jo, počas toho sa to zmenilo tak veľakrát, že to ani nemá cenu vymenovávať, ale aj tak sa to pokúsime. Pôvodný nápad. Paródia na Verte, neverte. Asi poznáte, ja neviem. Poviedomá tvář jen otočená vzhúru nohama. Nemáme scénér, to je také ako, že pššt, toto točíme tak strašne náhodou a oni tu stoja a nič nehovoria. Lebo nás nechajú. Áno, to je pravda. Súhlasím. To bol komedy efekt, akože ha, humor, komedy beat. Povedzte mi, že ktorý z tých, čo máte vystrihnuté tie zábery, tak ktoré sú najvtipnejšie a prečo? Videl som doslova jeden. Tak ako som sa tam... Ešte chvíľu počkaj. Čo? Ešte chvíľu počkaj. Najvtipnejšie zábery sú podľa mňa oneskorený Michal. Kamera! Akcia! Poj! Myslím si, že na tom sa všetci teraz zhodneme. Scéna s šikanátorom je najviac legendárna scéna v celom tom filme. Všetci ju strašne moc minulame. Momenty ako force push. To sa tam nastrihne. A čo to je? Sú proste legendárne. Ďakujeme ti, Timo, za tieto úžasné scény. Tiež by si tu bol. Áno, medzi nami. On už nežije. Scény ako Peťo uteká, prečo ste ich vystrihli? Scény ako Peťo uteká, bolo ich tam moc veľa a uberalo to už aj na tak nulovom hororoizme. Lidl. Správna voľba. No a teraz ešte na záver kompilácia všetkých ostatných nepodarených záverov. Ale to nastrieme medzi to pán učiteľ. Ako chcete. Kompilácia všetkých nepodarených záberov. A tá tam nebude. Ostatných. To je jedno, však ostatných, to je jedno. Bolo to medzičasom. Zistíme. Bolo to tam. Bolo to tam. Bolo to tam, neviem. Ja rozmýšľam, či som teraz ten zvuk nepokazil tým, že sa čas približím a čo som ďalej. Sorry za ten zvuk! Alebo čo si tu učali. Pardon za zvuk. Prepáčte za zvuk. Spravíme ASMR. Nemám rád ASMR. Koniec. Irej by sme mali dať ale ešte poriadny. Ale ten bol trošku. A to vieme dať efekt. To je odporné. Toto treba pauznúť. Jo, teraz môžeme dať čisto záber zvuku. Čisto zvuk. Čisto zvuk. Čisto zvuk. Zvuk. To už stačí. Vypni zvuk. Vypni to, ja neviem, jak sa to volá. Ktorým sa vypína? Stop, bože môj. Stop. My sme negramotní. Počkaj, toto. To červené. To home či červené? To červené.